Dobrý deň. Čo musíte spraviť, aby ste získali zákazníkov a zákazky z internetu? Prvý krok je, že vaša web stránka musí obsahovať správne informácie. Čiže prvým krokom je vytvorenie web stránky, ktorá poskytne návštevníkom všetky potrebné informácie o produktoch a službách, ktoré vaša spoločnosť poskytuje. Druhým veľmi dôležitým krokom je prehľadnosť informácií na web stránke. Informácie na web stránke musia byť prehľadné tak, aby návštevník dostal hľadané informácie hneď a nemusel ich tam zbytočne dlho vyhľadávať. Ďalším krokom sú kontaktné údaje a formuláre. Ak má web stránka nielen informovať, ale aj predávať, nesmiete zabudnúť uviesť na viditeľné miesto kontaktné údaje, respektíve objednávkové formuláre. Ďalším krokom je krok číslo 4. Stránku musíte optimalizovať pre vyhľadávače, zaregistrovať do katalógov v krajine, na ktorú je zameraná. Potom ju môžete začať propagovať na internete pomocou reklamných kampaní, sociálnych sietí, partnerských web stránok a neskôr v médiách ako je tlač, napríklad letáky, billboard a podobne, rozhlas a televízia, alebo na miestach, o ktorých viete, že sa na nich nachádzajú potenciálni klienti. Ďalším dôležitým krokom, ktorý je treba vedieť, je teda krok číslo 5. Čo sa treba skutočne naučiť, ak chcete získavať zákazníkov a zákazky z internetu? Aby ste na internete v rámci konkurencie dosiahli úspech a zárobok, tak sa buď to musíte naučiť všetky marketingové stratégie od vytvorenia web stránky až po jej propagáciu, alebo nám túto prácu zveríte a my vám s tým nielen pomôžeme, ale vás to aj zároveň budeme učiť. Ak máte ďalšie otázky, kľudne nás kontaktujte cez www.bizard.sk.